Molotov na bečku normálne. Sa dostal. Jak to zabil? Čak, ale už drž! Elektrika. Už drž piču, lebo ťa zabijem! Ja mám piči, dojdem a rozkopem ti dvere, ty koko diebli. Toto bude jaká úplná sa hudba do piče. To smoke. Ja to hudba vyjebaná! Negev ešte okno. No čo mi dá?! Skovám sa, short už. Side. Short. Ticho? Ježiš. Ježiš, ja som nemal normálne, nemal som na baj, tak som si proste kúpil digla a takto som im tu rozdal. Mapy nevidím. Molotov na bečku normálne. Sa dostal. Jak to zabil? Som počul, jak to vre. Ježiš, ako všetci? Počkaj, musím reštartovať hru. Čo máš za profilovku? Skibidi Rashford. Ja som vedel, že to vyzerá ako aký futbalista. Skibidi Rashford. Nám ide ešte jeden podľa mňa. Prečo z Hexu nejdeš? Tak si ma blokoval? Koľko mám line napnutý, začne ma obísť. Ja to jebem, Okno. Rezo, ja mám piči, ja to lívnem. Chod do piči už fakt. Čak, ale už drž! Elektrika. Už drž piču, lebo ťa zabijem! Ja mám piči, dojdem a rozkopem ti dvere, ty koko diebli. Tak môžeš prvý a ísť posledný, ty kokos. Drž piču, ty koko! Drž piču! Drž piču, fakt! Nevyprávaj na mňa, nevyprávaj na ani slovu z celú hru. To je elevátor MK. Má 50. Dead. Počúvaj ma. Sorry, ty kokot. Jebneš sa mi tam. Hráš B, Hex, poďte prvý, poď, ideme. Aj, klasika. Úplná klasika. Nic iné som nečakal. Je tam Hexo, je tam prvý a proste má side už 5 minút predtým, ale... Klasický baitu. Nemohol som, musel som odpísať. Short 2. No to sú oni. A jeden monster kušol, Marko nemá nič. Raz Hexo poslali, jak inak, kokot. To máš. Ujeb už na to, lebo fakt zajebem. Bo si mi prebehol cez cross. Zas si baitoval Juro. Piču, som sa zastavil, som dostal hlavu skôr, jak si... Ja, drž piču to máš, fakt, lebo ti najebem. Juro, potom keď tam keď Ja mi ti najebem, povieš najebať, tak mi napíš. Povedz mi, ja ťa dojdem zobrať, pojeme spolu. Počkaj, jem na to, počkaj. A zabije ho to. Jem na to, ale hej také hejčko. Nevolkuj, keď není inf... Pridali hudbičku. To je riadne. Pridali hudbičku. Toto bude jaká úplná sa hudba do piče. To smoke. Ja to hudba vyjebaná! Nová hudba. Tu jak ide CT spawn. Tam ja neviem, kde... To jak si prehodil? Čo som, kde išol ten smoke? Kde išol ten smoke? Ideme 2 A, B, za traja. Tam mi nikto Ja sa nevyšiel. nepýtaj. Pomoc. Idú A, Vyšpič. idú A. Idú A, ty kokot, zbožňujem takéto info. Traja boli A a dvaja sú B! Traja boli pred B, ale traja boli A. Ale však ja nemôžem za to, že týpek čovkom. Skibidi ulička. Skibidi ulička. Hexo aj pod nami. Nastavený, dobrý behol. Ulička dead. Last bude T-spawn. Vyšiel ti dvere! Skibidi ulička, ty kokot. Ustanú na to máš info. Normálne by ste jebli ako kot. Však ťa hľadám. Kde je? Mohli by ste nezreputovať. Skibidi mid? Jedna. Môžeš byť na skibidi Bčku. Ale z ulička! Ja vás jebem! Ulička. Jak došlo záčka, keď... Nemám. Do piče už fakt. Ale nemáš nervy. Nemohol, to je záčka. Nie! Drž pič. Teleportol sa tam z Bčka. Za týmito súdmi ostaň. Dobre, tu ostaň, jak potka. Môže ísť do skibidi Ačka. To je brain rot.
Poď, buja, choď. Nice. Nice. Skibidi cheat. Dobre, akačko. Skibidi akačko. Skibidi dal. Vieš, že toto je... To je jedno. To skibidi hudba vyjebaná už by mala byť. Poď, ideme tu isto. Aj do uličky môže ísť, hej. Dobre, píšem si. Že pozor na skibidi flank. Pušujem to, dobre. Nice timing, bro! Cheats! Fucking losers! Počkaj mu dám iba, že... Hoďte mi niečo, prosím. Skibidi bean. Dole. Skibidi Ačko. Môžete mi rotovať inak. Má hit, Skibidi alebo ulička. hlavu. Má skibidi ulička. Jej na skibidi. Yes! Počkaj. Skibidi. Skibidi cheat. Skibidi. Ja to neboj, to nedisconnectli. Brainrod, ja ti to hovorím, to dobre, príde. Počkaj, ale jak sme to vyhrali, ty kokos. Skibidi uličky, čo si to... Normálne skibidi power, ty kokos. Ježiši Kriste, čo tam zase? Skibidi sneaky. Ja ti jebe. Skibidi nice try. To smoky do nás. Ja dám... Lebo prečo nás rozosmieva niečo, o čom sa smejú 6 roční? Ačko, ideme Ačko rád. Áno. Budeš ho mať na CTR. Nice. Ja mám skibidi low, hej. Chodí do piče s týmto už. To je braindead humor toto. Humor, nie humor. Skibidi tumor. Tu má skibidi. Mu skibidi hlavu. Počkaj. Tebe jebe. Ja už som videl, ak všetko To je minieš. taký run and gun, že až sa no. Až na iPhone Skibidi máme. 2600 ma nezabal odzadu z rámpy, keby ste chceli vedieť. Skibidi vedíš. Ticho. Moja chyba, ty si netrafil. Ticho. Držte piče. Nám ide. Čo je? Prebíja. Ja mám akačko, akože. Neprebíja. Prebíjal. Tomáš, nehovor mi, že neprebíjal. Ticho. Tak ma zabil, keď prebíjal. Ticho. Tak kto prebíjal? Som to povedal 3 sekundy dozadu, že prebíjal. Zamutuj ich do piče. Prebíja. Prebíjal. V dodane. Lebo Ste to šváby do nedá. piči. Čo Juro, máš skibidi tilt? Áno, toto, jakí sú jebnutí, lebo človek tu vrejská, aby bolo ticho, tu máš vypo. A proste nič, tuto, 0 bodov. Tak lebo... Bol to skibidi huluk. Napravo je. A som bot. Pozerá na teba. Toto bol prejeb kvalitný. Skibidi. Skibidi prejeb. Skibidi prejeb, no. Ale všetci ste vedeli, že čo chcete povedať, to bolo jaké pekné. Myslel to vo To vzduchu. normálne úplne si to pýtalo To proste. začne smiať ešte skôr, ak to povie, vieš. Lebo premáham sa to nepovedať, ale vidím, že to Áno, je. áno.